Môj otec ma fackoval, aby ma prebudil k slušnému správaniu a niekedy ma dral. Ja som niečo urobil, rozbil som okno pri fotbale alebo niečo podobné, potom som to potlačil, zabudol, prišiel som domov, môj otec sa to dozvedel a spýtal sa ma, čo sa stalo dôležité dneska. Ja som povedal, nič, neviem. A prichytil ma pri klamstve. Hej, dávam to do úvodzoviek, hej, lebo on vedel, čo sa stalo a namiesto toho, aby ma s tým priamo a otvorene konfrontoval, ma prichytil pri marginalizácii nepríjemného zážitku a namiesto toho, aby sa ma spýtal, či potrebujem pomoc, ako to opraviť, tak ma išiel trestať za klamstvo. A na to som musel doniesť jeden opasok špeciálny a tým ma potom začal byť a samozrejme po prvom, druhom, treťom údere, ktoré strašne boleli, som začal zvíjať a unikať a toho ešte viac rozzúrilo a on si na mne odreagoval svoje frustrácie a svoj hnev na komunistický systém a tak ďalej, nespravodlivosti a zbil ma.